Také 4-5 hodín nedá sa. Tam nás nedostaneš. Pri stavbe tejto cestičky pomaly aj italianskí majstri kamenári, ktorí mali skúsenosti a s cestičkami, ktoré robili v talianských Alpách. No to bolo stavané bez betónu, bez cementu. Tu voda pri tejto ročnej povodni šla hore. Nič sa nestalo, niekoľko škardy úsekov opravovali slovenskí majstri kamenári. Ja som rozprával, že voda patrí medzi najčistejšie, to je pravda. A že cesta do roku 1997 bola neopravovaná, to už tiež není pravda. V niektorých miestach máme tento betón. Hore, asi 4 metrov od hladiny, 4,5 metrov od hladiny Dunajca je biela bodka. Treba Fehirpunkt, biela tečka. V roku 1934 tu boli najväčšie povodne. Voda dosiahla až tejto bodke, vy keď ste boli v kláštore, na druhom nadvorí je železná studňa, až tam siahala voda. To je voda, ktorá je zozberaná z 1000 km štvorcových, Zakopane, Novitár, celá plocha. Čiže tu bol ten lievíkový systém, pršalo, za hodinku bola voda vysoká, ale za 2 hodiny znova klesla. Pomaly ešte 20 km. Walter sa posunie. Ale nekýva dvoma rukami. No a všetko, dejepizmatika, fyzika. Rozprávame, že v Poľsku je tá priehrada. Nie je pravda. Sorštín, ktorý ste videli na druhej strane, tam sa dá prejsť, tam lodička vás prepraví. Sorštín je poľský hraničný hrad, ale Niežica. To je to bolo bývalé Československo. Pán Dolčelomanský, známy herec, sa narodil v Niežici. Tieto dediny boli vymenené za Tešinsko. Český Tešin a toto Niežica, Nižné Lapše, Vyšné Krempaky bolo dané do Poľska. V roku 1964 začali stavať priehradu, stavali ju 33 rokov. V roku 1997 ju vykončili. Honzor, tam je vodospád. No, dobrý. Tam tendy na Poznaň? Hej. A potom doľeva do Krakova. Aj tu Šegodo, lebo často Švajčiari, Slovenie, Čechoslovakia, oni nevedia, že 20 rokov už je Československo rozdelené. Takže tu Šegodo. Není problém, vidíte, zmiešaná reč Gorali, že keď vás to zaujíma Gorali, my vo kopce, tieto hory voláme do Gorej, ideme do Gorali. Čiže kopce, Gorali. Nemci už o 2:30, že sú takí, že mali prísť o 2:30, to máme čas. Ja som povedal 1:20, včera sme sa ponáľali, ale som išiel s druhým kolegom. 1:10. Jedna pani prišla z Bratislava. Milo, 1:10, dávaj 2 € naspäť, no neprerobil som ešte. Trošky máme času. A to bude trošku asi problém. Voda klesá. Minulý roku v pohode sme tu prešli, ale tá pôvodne narobila neprechu. A už teraz vám poviem, pokiaľ vyjdeme na skalu, ešte raz spomenul, ide do vody Vilo, potom ide Michal a raz za 10 rokov všetci. A dneska je ten rok 10. Kde sa kúpeme? Druhá otázočka. Tento krásny les je slovenský alebo je poľský? Poľský. Nie, slovenský. Som povedal krásny les, tak to je slovenský. Jasné. No, už mám 0,3. Stačí pozrieť farbu lesa. A jedna skala bude jedna kapucňa mnícha. 7 skamenelých mníchov. Aj krásne, ja mám na zdravie, aj mne nalejte. Ja mám rád plavby ku večeru. Hej. Fotografie, tiene, slnečko. Väčšinou cez leto každý od 10. 11. A na jeseň, presne. Nemám nejakých mladých študentov, nechcem nikoho, už skončili školu. Ja mám 120 rokov, aj v Tatrach pred 100 rokmi po Výchriciach smrek rýchle rastie, dobre sa predáva.
ale má zlé korene. Preto vidíte, ako dopadli Tatry. Tu taktiež bol ten vietor. Aj tento rok. Ale Čína, Tajvan, Ukrajinci, jak je to vás možno? Ako ten strom tam rastie? Tam nie je zem. On čaká na dážď, na rosu, na hmlu. Veď tam nie je žiadna zem. Niekde, keď uvidíme suchý strom, to je z toho, že aj niekedy tu je mesiac 32 stupňov teplo, takže niekde vyschne. Toto je tiež práca bobra. To bobor odrizol a tí tmaví, čo hovoríte Luník 9, oni rúbajú stromy, aj tu na východe Letanovce, ale tak vysoko, aby ich kríže neboleli, že by sa nemuseli zohýnať. Takže toto je tiež práca bobra. Na Slovensku aj tam bol pramienok, aj tu bude pravdepodobne, tu má hniezdo, čo ho rozprávajú ochranári. Uragán zabí bobra, zachráni strom. Kameruje. Všetko. Neznáš. Však nám potom pošle. No. Zahodil do vody, nie? Nie, tam je, alebo takto. Mládež, intimná otázka, nenevajte sa. Kto z vás videl Niagarské vodopady na vlastné oči? Na Slovensku máme všetko, malé manželky, priateľky nám tak rečujú, hlavne malé vyplaty som myslel. Takže Niagara má 50 metrov, slovenská Niagara má len 50 cm, oni šli cez Niagaru. Aký je rozdiel, by ste skončili školu? 50 metrov, 50 cm, malé C tam robí problém. 50 metrov, 50 cm, viem, že sa bojíte. Takže kto sa bojí, záchranné vesty, plavajúce kola máte pod lavičkami. Ďakujeme za poklon, mladá pani. Takže sa Tam máme vykúpem. v taške vesty. Chodím hravať svadby, nie že by som sa nukol. A minule som mal svadbu a tá nevesta tak mladé poprdala. No prasa, keby som znala, že aj vyplatu máš malú, to si ťa ani Bohom neves. To už je veľký pokus. Vidíte Niagara? Koniec prvého kola. Ešte to veľmi chvíľa, takže Dobrá vodička. Takže niektorí ste ozaj mali pravdu, je to Slovensko. Toto sú vápencové skaly, takže jedna skala pripomína jednu kapucňu mnícha. Začneme sprava. Jeden, nad ním druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmy. Prečo títo mnísi skameneli? Ja poznám viacero legend, neviem, ktorá legenda je správna, preto vám nepoviem ani jednu. Správne, aj keď ste boli tu, títo mnísi mali dva hesla. Oraj dla Bora, modli sa a pracujú. Rumol Hodvábny preložil prvýkrát Bibliu z latinčiny do staroslovenčiny, ale druhé známe heslo, boli ste v kláštore? Memento mori, pamätaj, že zomrieš, pamätaj na smrť. Títo mnísi sa medzi sebou nemohli rozprávať v Poľsku, aj do dneska žijú mníšky. Takže podľa legendy mohol chodiť jeden mních za jednou mníškou, oni nevedeli, ktorý deň, ktorý mních išli 7, preto skameneli. Druhá verzia, Frater Cyprián bol známy bylinkár, liečiteľ, ktorý mal lekáreň pomocou bylín, liečil okolitý ľud. A je tu kvet, ktorý nerastie nikde na svete, volá sa Chryzantena pieninská endemit. Oni tento kvetok nesmeli otrhnúť, oni však zákaz porušili, preto skameneli. Pôjdete aj cez Plavnicu. V Plavnici sa vyrába čaj Cyprián, bradatý náš nespávosť, na ženské problémy, na žalúdočné problémy, trošku drahší, ale kvalitný bylinkový čaj. Tie bylinky sa tu však netrhajú. Nie ste ešte manželia, takže vás sa to netýka. Mnísi ožijú len v tom prípade, keď sa na plti povezú manželia, ktorí sa za celý život ani raz nepodvedli. Kde si bol včera na služobke? S kým? Väčšinou krík zvláda. Takže keby náhodou sa nepodarilo nič, na budúci rok Petromela, prameň lásky. Tu bola dedina Lesnická huta, ktorú v roku 68 vysťahovali do Červeného kláštora a ostali také dva pramene, niekedy tu ľudia pili, alebo aj dneska. Takže keď sa z tohto prameňa napijú dvaja mladí ľudia, najlepšie jedného pohlavia, chlapec, dievča, do roka sa vezmu.
Keď sa zoberú... Minule som zabudol povedať Čech. A keď sa napijú manželia, do roka sa rozvedú. Ja, že stojíme, pani, ale musíte prísť dobrovoľne, ale ja som myslel, minule som mal Čechu a som zabudol dvaja a mi ušli tam, lebo Češi už sa možno aj dvaja chlapci sa nevrátili nás. Včera tie ste pozerali na Markize správy, ten 26-ročný zabil priateľa 52-ročného nejakého kamaráta. Ale pani, pani neverte, ja to s mojou pani pijem 30 roky a nič, žijeme spolu. Našťastie či na nešťastie? Tá voda tu sa vlieva do Dunajca, žiadnu fľašku. Aj tiež na pani tiež vo vašom veku včera Bratislavčanka. Čo ste mi nepovedali skôr? Zobrala by som si aj manžela rok ušetriť. Ale jeden taký mladý, on zarobil vtipný, on 50 rokov bylo. Znaš čo, ja som tu s 3 dievčatami pil. Hovorím, 3 dievčatá, aký problém, nie? Jedna nakupuje, druhou preto ja, tretia ideme do kina. Hovorím, mladý, ale keď už mal 3 svokry, potom prísť, potom porečujeme. Dneska prišiel, hovorí, ty máš pravdu, aj jeden svokr bude bol. Hej, tam som vám z hora, oni mali výhodu, oni majú kilometr dlhšie. Z vrby vyrastala breza, z vrby vyrastal smrek. Podľa teploty, podľa nadmorskej výšky máme stromy listnaté, ihličnaté, kosodrvina, alpínsky les. Tuto však neplatí, dole sú stromy ihličnaté a hore sú listnaté. Ale že sami pocítite studený vietor, takže matka príroda sa nebude, tu je nadmorská výška asi 450 metrov nad morom, takže malo by to byť opačne, ale tu je chladno, tu sú dole ihličnany a ešte raz veľmi krásne na jeseň. Všetky farby, červená, hnedá, zelené, rôzne odtiene, takže veľmi krásne na týchto skalách. A práve tu Litva má najvyšší kopec 322 metrov, veľa Litva, Lotyši, oni až pozerajú, aké obrovské skaly. A Číňanov, Japoncov, keď vozíme to, on pomaly vyskočí do vody a všetko potí. Pre nich to je zázrak prírody, my to bereme automaticky, ale hovorím, toto je národný park, kde je všetko v pôvodnom stave. Len dole tento rok nám trošku voda narobila problémy, to vám ukážem. 3 koruny dneska kde boli? Naľavo, napravo? No, tam sme nemohli odísť, to sa mi nestalo, ale sme sa prilepili do toho bahna, naľavo. A Poliaci, keď sa nás nosia doľava, doprava, tu bola tanka, pred 3 roky tu bol Čechomor, keď ho poznáme za gorami, to je stáďal to pesnička. A Jožka Černý, známy spevák moravských ľudových piesní, tu bol asi pred 7 rokmi. Keď sme vypili dve fľaše slivovice, viete, čo mi prezradil? Veliku, my máme všechny Slováky rádi, ale Slováci, vy ste nám nemieli vzít táto. Čiže 3 koruny boli naľavo vzadu, hej, sme sa dohodli. Nemáme sneh a ešte pani beha na lyže, ale asi lyže ukradli, len palice jej ostali. Ja sa bojím, že oni nás nechajú dole. Kaška, Baška, Mariška, 3 koruny nie sú vzadu. Poliaci ich prenesli, pred nami sú 3 koruny, Mariška, poprvý. Toto sú 3 koruny, slniečko si všímajme. Slyšíme ich? Pomaly, pani, ešte 20 kilometrov. Nikto sa usmeje, ale ja som si rečoval, môžeme ísť sa busom, taxíkom, hej? Že potom, keby ste išli táďal do roka, by bola svadba. A prečo sme nekúpili nové baterky vybité vo foťaku, kamera popsutá. Takže hneď zase žiaden zázračný prámen, to je normálny život. Tiež takedy prídeme s mojou pani do Popradu a vypli sme doma plyn. Čo vám viacej treba? Keď poviem, že sa ich točia kolesa na bicykli, hneď pozri, ja s pani zostale nerozprávam. Pán Šperka tu mal veľa práce, ktorého zabili. On tu chodil na týždňové pobyty, to dole sú už záchranári, kvôli hlavne poľským cyklistom. Tretia otázka, Három. Slovensko alebo Poľsko? Hej, na vás si dávam pozor. Toto je Poľsko. Máte po Slivovici Poľsko. Jasné, že Poľsko. Mníška. Už sme sa dohodli, Mníška.
Mnísi chodili za mníškou do Poľska. Doma, keď si pozriete na tú fotku, hlava, ruka, taký plášť, na ruke tie stromčeky na jeseň, keď príroda sa sfarbuje, ako by držala kvety. Pozor, ešte dáme ďalšie otázky, keď nie dneska na budúce to uvádneme. Dunaj sa stočí o 180 stupňov, slnečko bude proti mne a 7 mníchov uvidíme z druhej strany. Čiže vždycky doprava, teraz pôjdeme, aj vy potom, keď pôjdete, kúkate pieniny, možno sa občerstviť, tam sú mapy. Na mape presne uvidíte, alebo vám závidím, keď prejdete na Trikorny, uvidíte, ako ten Dunaj sa ozaj točí na všetky svetové strany. Hej, prameň lásky, mladý, pekne, v ruke sedia, tam ste videli manželka 30 metrov za ním, nechala potom svokra. Takže prameň lásky bude. Závidím vám, Goral. Vodku. Ako? Tam podnik, tak je, som tu bol taký chlapec, ktorý si pamätám, tak ľavo točivej zakrúti, tak je bol taký Teraz je pre nami Budelky, ne? Čiže vy už ste boli na Dunajci, a preto taký frajer. Aj tak prehral. Dneska ja som mal trošku obavy, ozaj nič proti tomu, máme viacej ľudí a trošku váhovo sme naložení. Ja väčšina ráno poviem, Mal dneska to idem, behať po pipulti, nie? ale dneska hovorím, dneska idem prvýkrát. Ja hovorím, dneska idem prvýkrát, ale dneska som ani toto nesrandoval, už teraz v pohode. Mám perfektného kolegu, ktorý ozaj to musí odmakať, lebo tam ste videli tie skaly. Trošičku stačilo, keby tam bola väčšia rozpareme plť, ale už teraz by mali byť len dobré miesta. Dobre ľudia, ne? Dobrý No ulej, plotníci. ulej. No my už teraz vám prezradím, s Michalom sme druhý najlepší plotníci na celom Dunajci. A môžeme vypiť na vaše Druhý? zdravie. A prvý je kto? Všetci ostatní super. Ale pani to manžel, nie víťaz s manželou ten v posteli, ktorý prvý je hotový. Každý prvý a prvý, ktorý nie je. Majster to dokončí niekoľa Čiže ste na peknom druhom mieste, hej? Hej, Podobáno. Za 3 body. ktorý tabuľke? Prvý či druhý? Ste správne povedali tam. Ja som jazdil aj motokros majstrovstva Slovenska, Československa, ale to bolo Kisák. Košice to bol Zelený dvor, pán Vlasatý, ešte Imrik, ale to otec jazdil. Povedzte, že Autocross. bude nebezpečný úsek, posilnite sa. No, úsek je teraz jeden pred nami, takže Dávaj. Dávaj, nalivaj. ten pán dobre rozprával, príroda si krásne zahrala s farbami, žltá, hnedá, bronzová farba, pred nami bude symbol Poľska, poľská orlica. Hlava, chvost, ľavé krídlo, pravé. Abo obrovský motýľ, ale poľský orol na zlotý majú. Hlava, chvost, ľavé krídlo, pravé. Tam je toto. Janka Koniak si Ľavé dáva. krídlo, pravé, zobáčik. Som rád, lebo to videl spravodliví ľudia, nechcel som to komentovať. Koniak, my Rumami. Ale ešte ja jasno vyťahnem, keď to len dobre. Ja už nepríde. Keď ste tu boli, tak sme boli tu hore ponad to. Tam dole je tiež problém, aj pustíme dovol, lebo to plne to zanieslo. Keď stiahneme sa trošku po kraju, budeš kliekať, chcem tu nechcem. No. Vidíme tam hore turistov, keď máte dobrý zoom, zábradlie v červenom tričku, ale Adidas 4 pruhy, či viacej pruhov, lepší Adidas, tam hore boli. Toto bolo najťažšie miesto, ale kto umí, umí. Kto neumí, kočikuje, jezdí s kočákom, ale nie je takto. Hlavne naši starí otcovia dedovia mali obrovský problém, lebo originálne ploty to boli drevo. Drevo, zviazané klády, zbité kľamre, klince, 3 súpravy za sebou. A tu často narážali. Tu sa to s tým drevom nedalo, len tento úsek lenivé, tu to pospájali Kuzminova.
To len lyži nemá. Takže tú často naražali a s tým drevom sa plavili 900 km k Baltickému moru. Tam je dreva málo. Keď šťastlivo prišli k Baltickému moru, mali právo si pripnúť na klobúčik jednu mušličku. Takže to nie je môj výmysel, je to tradícia, spomienka na vozenie dreva, ktoré sa vozilo k Baltickému moru. Pre turistov jazdím asi 120 rokov. Hej, skôr to boli Poliaci, ktorí trošičku skôr začali. Každý kilometr, keď pôjdete pešo, sú tabule. Na Slovensku ešte raz máme 9 národných parkov. Minulo som mal gymnazistov, nevedeli včera iš. Máte aj televízory, viete, čo sa stalo pri Trnave. Až zimomriavky idú. Takže pešo. Rozloha je veľmi malá, 3250 hektárov, ale je tu veľa. Karpátsky jeleňov, vlci, lišky, iris, ostrovit, mačka divá ešte sem tam. Nie je tu medveď. Veľmi vzácny tu je motýľ, volá sa jason červenou. A môžete ísť aj do Haligovec sa pozrieť, Haligovské skaly, aj tam sa dá prejsť ponad. Je verejnosti neprístupná jaskyňa, ale tam sú myslím mreže vylomené. Najsevernejšie v Európe hniezdí lietavec sťahovavý, taký veľký netopier. Aj tam kvôli netopierovi to nie je sprístupnené. Taktiež tu žije bobor a vidra. Ten malý, ak chce predbehnúť toho veľkého a ho nepustí do malých. William, aj vy ste už na internete. Na No Facebooku. pustia ho, bo vás chce predbehnúť. My ešte musíme čekať na to ten internet. Buď, čo ste tak, hovorili. buď takto, alebo oni majú normálne taký vozík a toto je super. To išlo predtým, to je taká malá Super, lebo v tom, hej, tie detičky, keď nervózna aj preto, tu často videl som pády z tohto, lebo keď pôjdete na bicykloch, pozor, tam vám ukážem jednu značku, kde bicykel musíte tlačiť. Je to správne, lebo väčšinou je vodorovná len v dvoch miestach, je veľké prevýšenie. Aj tam niekto si zasvietil svetlo. A tu je rýchle zakruta, tu krmíme ryby, alebo turisti zostavia krmíme ryby, lebo aj ryba si zvykne, kto jej čo donesie. Keď ten ide z obcu, stačí, že pes trošku sa mu do kolieza už tu na zemi. Chceli sme tu ešte toto aj za družstva, v 90. roku som robil na družstve potom. Takže tu dáme kone. Nie, to ohrozuje bezpečnosť chodcu. A cyklisti niektorí pekne pomaličko, niektorí 120, 130. Vede utíka za mnou. Do Krakova, dobre pane? Ja aj tak. Bo nemáme mape, veď ani GPS nefunguje. A nebuď. Tu sú tiež pekné ryby, ale tá voda, kto vie, dokedy bude taká špinavá. 20 kilometrov, pomalu, pane. A 5, prevoz 5. Dobre. Tak. Bulharský.